naozaj my presne to, čo vy chcete, aj reálne robíme. Viete, určite dominuje mnohokrát z našej strany, keďže sme sociálna demokracia, téma, že sme dali 300 eur dôchodcom na Vianoce, že budú mať 600 eur vianočné dôchodky, ale okrem toho robíme proti nelegálnej migrácii, bojujeme proti rušeniu pôrodníc, ktoré schválila predchádzajúca vláda, a aj to je o tom, aby tí ľudia neodchádzali z našich regiónov. Máme špeciálne produkty, ako ste povedali, ktoré predstavil Erik Tomáš, na zamestnávanie dlhodobo nezamestnaných, na zamestnávanie znevýhodnených ľudí, na zamestnávanie tých, ktorí sú neuplatniteľní na trhu práce. A máme aj mechanizmy na to, aby sme vedeli talenty dotiahnuť späť na Slovensku. Čiže my to reálne robíme. My na to máme európske peniaze a bojujeme s tým, čo schválili predchádzajúce vlády, lebo bohužiaľ realita je tá, že či už pri pláne obnovy, keď si dobre pamätáte, keď sa schvaľoval plán obnovy, boli proti nemu všetci. Však nekonzultovali to s vami, s krajmi, nekonzultovali to s mestami, s obcami, nekonzultovali to s vysokými školami, nekonzultovali to so zamestnávateľmi. My teraz sa snažíme urobiť to, čo vy a my všetci, čo v regiónoch žijeme, chceme. A eurofondy, ďalšia vec. Vidíte, čo robíme, pán župan. A teraz vás neberem ako predsedu KDH, ale ako župana Prešovského samosprávneho kraja. Sme povedali, že dáme peniaze z eurofondov v takej možnej miere maximálnej, ako to budete vedieť, nie minúť, ale účelne použiť vám, lebo my chceme, aby ste vy rozhodovali, a robíme to napriek tomu, že predchádzajúce vlády, a to bola vláda Matoviča, Hegera a bohužiaľ aj Odora. Ináč len chcem všetkým pripomenúť, že Odor je ten úradník, ktorý je na čele kandidátky Progresívneho Slovenska, ktoré podporuje Ivana Korčoka, len aby sa nezabudlo, aký to bol odborník. A napriek ich snahám robíme všetko preto, aby tie peniaze išli do regiónov a vy ste o tom mohli rozhodovať. A hovorím to aj preto, pán župan, lebo keď som bol podpredseda vlády a Peter Pellegrini predseda vlády, volali sme vás na rokovania vlády a dávali sme peniaze a snažili sme sa pomôcť všetkým ľuďom, ktorí žijú aj vo vašom kraji, a to budeme pokračovať. Pán Majerský, reakcia.